Som pod Medveďou skálou. Už tu v poraste máme také pekné skaly obrastené máchom. Tá Medveďia skala vyzerá, že sa skladá z dvoch častí. Tá vyšná vľavo je prvá od samej časti a tá druhá, to je od spodu. Už som tu pri nej a tu už som fotil a ju tu natáčam. Už pri nej. To je pekná, mohutná skalnisko. To má peknú výšku, keď tak sa zoberie. A ide dole ešte, medzi stromami, až tu dole končí. Teraz natáčam tú spodnú od doliny, od Kopitovskej doliny. Jedlička zarastená machom, skaly sú pekným zeleným machom zarastené. A tam je ten žltý lišajník. Aj také praskliny. Aj tam diera, aj tam môže byť aj murárik červenokrídly. Z tej strany máme zase to papradie. Prichádzam na tú Medveďu skalu, tú spodnú, a na hrebení sú takéto skalné útvary. Tak ich natáčam. Tam pozadí je tá výšna, horná. Idem prvé na tú dolnú, tak sa pokúsim dostať hore. Pohľad na dolinu od Hričoviec k Šindiaru, tam je hospodársky dvor. A teraz sa presúvame hore Kopitovskou dolinou, prídeme ku Petruškovým. Nuž, a tu je tá Medveďia skala. Ale že je to obrovská skala, som na jej spodnej časti, na vrcholu, natáčam ju, robím aj fotky nejaké. Z tamtej strany slniečko svieti. Ešte z tej strany ten samúčky vrchol natočiť. Tam je, ten vrchol je tam. Tu mám ten samúčičký vrchol tej Medveďej skály. Spodného brála. Už takáto je vysokánska tá skala. A keď sa teraz pozriem z jej vrcholu, vidíme tam Maguru a červenú skalu. A tá skala ako by bola rozrezaná tu, na tom vrchole tej Medveďej skály. Tam je tá spodná, medzi stromami nie je dobre vidno. No a teraz prechádzam po hrebení ku tej hornej. A tá je tu ešte taká menšia medzi ním a tam tá vysokánska je tam. To sa musím dostať. Ďalšia skála
taký skalný tunel medzi tou skalou a tou najvyššou. Ako sa tam dostane? To len ešte musíme zistiť. To je obrovská skala. Tu máme dieru pod ďalšou skálou. Tam je to tak rozštiepená. Ešte tam aj breza nám zasláňa tú medzeru. No, to je zaujímavá. Nuž, ale toto je už nádhera. To je výška. Nuž, a takáto stena je tu. Teraz tú skálu natáčam od spodu a do hora, tú stenu. To je taká vysokánska. Tam pre tú suchú borovicu ani poriadne nevidno ten vrchol. Teraz to ešte z boka zoberiem, tieto skáliska. Toto je paráda. A ešte z boka od Kravcovej natáčam tie skáliska. Pekne zelené. Tam tá jedľa je suchá a tam za ňou sú takisto ďalšie skály, také skalné pukliny. Jojo. To je nádhera. A ešte môžem raz z boka tú skalnú stenu. No teraz sa teperím už hore, ale to je neskutočnosť. To sa nemôže to horšie ako vo Vysokých Tatrách. Malá fatra, veľká fatra. A medvedia skala, no teraz to vidíme. Skala v podobe medvedia. Tu je ona. Skoro je najvyššia. Teraz ju vidím a ju mám. Taká nádherná vežička, jedna, druhá. Tretia a ďalšie. Ešte zhora tie vežičky skalné. Máme slniečko. Skalná. Teda hlina. No a ešte tu máme takéto skáliska všelijaké skalné. Utvári diery. A to všetko na Medvedej skále. To je tá skála, čo som ju vždy obdivoval, ale predsa som sa už na ňu dostal. A teraz ju dokumentujeme. Tu máme pohľad na Maguru, sedlo na Magure, nad Lačnovom. Ešte jeden pohľad na tie vrcholové skaliska. Tu sú Borovice, tak sú
trošku schované. Ale i tak je dobre rozoznať. Ešte jeden pohľad a vždy, že už to bude konečný pohľad. A vždy ešte sú krajšie. A ešte sa to neskončil, ten hrebeň. Teraz vidíme diaľničný most ponad Fričovce, dolinu Šindľaru, myšný koniec Šindľara, hospodársky dvor. Nuž, a tu Medvediu skálu. Tu je to tá skála, čo aj z diaľnice ju vidno pekne. A v pozadí sú až slánske. Ako sa tá skála odštiepuje, aká trhlina. Že je to koniec, ale hrebeň skalný nám pokračuje ďalej a zase sa natáča. Jedna skalné brala druhé, tretie a ďalšie. Však to je nekonečno toto. Predstav si to. No. Tu je to tak prerušené